Bratia Jakub a Matej Mikitovci nastúpili začiatkom novembra v kvalifikačnom zápase o postup na majstrovstvá Európy v Steelarene proti Švédsku. Rodáci z Košíc paradoxne v seniorskej domácej súťaži za prvý MHK nikdy nehrali. Jakub a Matej Mikitovci sa rozhodli rozvíjať svoj hádzanársky talent za hranicami Slovenska. Ešte v dorasteneckom veku odišli hrať k našim južným susedom. Ako dobre hovoríte po maďarsky? Na neviem. Matej v júni podpísal s Gyöngyösom zmluvu na 2 roky. 23-ročný brat Jakub je momentálne hráčom maďarského Csurgo. Ja som šiel ako prvý, ako 16-ročný. A bral som to ako šancu vyskúšať si niečo nové, niekam sa posunúť. A vlastne v Košiciach to v tej dobe nebolo ako najlepšie. O 18 mesiacov mladší Matej si prešiel neľahkým obdobím. Kvôli zdravotným problémom sa musel s hádzanou načas rozlúčiť. Ono to bolo tak, že som hrával a strašne som sa zadýchal. Takže som nevedel, z čoho to je, keď som bol trénovaný, asi nevedel behať, neviem tomu dve dĺžky. Strašne som sa zadýchal. A vlastne tak sa to zhoršilo, že som nevládal prejsť najmä tomu 50 metrov. Strašne mi to bylo srdce a som nevládal, som bol nadýchaný. Nasledoval prevoz na bratislavské Kramáre, kde Matejovi diagnostikovali problémy so srdcom. Trpel komorovou tachykardiou, najnebezpečnejšou formou komorovej arytmie. Tam som schudol cez 30 kg, tam som bol na infúziách. Ma to možívali veľakrát a neviem, to si nepamätám. Ale pre rodičov to bolo určite ťažké obdobie. Matej mal v novembrovej kvalifikácii proti Rusku a Švédsku svoju reprezentačnú premiéru. Spolu s bratom Jakubom majú pred sebou jeden hádzanársky sen. Dostať sa do Slovenska dá pre nás nejaké väčšie podujatie. Najlepšie to by boli olympijské hry. To by bolo fakt úplne super. Branislav Lacko a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.